Takže ahojte, idem robiť náramok, ale už mám kúsok hotový. Toto mám pre kamarátku, ja poviem pre koho. Pre Lauru. A ja musím ešte 3 urobiť, lebo pre pána učiteľa, pre Tamarku, Sofii a toto mám už pre Lauriku a ťažko sa to robí, lebo proste ťažké to je vždy, ale ja vám za chvíľku ukážem výsledok. Čaute! Ešte iba som robila a také toto je. Takže uvidíte. Čau! No, mám tu tašky. Idem to rozhodnúť, potom uvidíte. No, Sofinke som robila už takýto presiak a teraz robím náramok. Mám tento. Robila som už Tamarke. Ešte Emke potom idem urobiť pani učiteľke. No, dobre. Už mám hotovo. Tam mám zabalené. Pozrite na výsledok. Takže pre Lauru, pre Sofii, pre učiteľa Tamarku. Ahojte.